Na levickom sídlisku Rybníky 3 na Pereckej ulici z boku obchodného domu Garancia sa nachádza nová pizzeria Slovan. Nie je to však klasická pizzeria, je jediná svojho druhu tým, že si tu môžete objednať okrem klasickej pizze aj celozrnnú a bezlepkovú. Pizzeria uprednostňuje výhradne kvalitné slovenské výrobky, preto pizzeria nesie názov Slovan. V ponuke sa nachádza celkovo 25 druhov píc, pričom každá z nich je vo variante klasickej, celozrnnej a bezlepkovej. Šunky používame výhradne s vysokým obsahom mäsa a syr z hriňovskej mliekárne. U nás môžete mať pizzu už za 3,50 €, pričom ku každej pizzi dodávame pol-litrový nápoj zdarma podľa vášho výberu. Chcete niečo špeciálne? Ponúkame vám špeciality pizze s názvami pizza zúfalej manželky, pizza pikantnej milenky, pizza Slovan či pizza Levičan, no máme niečo aj pre maškrtníkov. Pre nich sme si pripravili čučoriedkovú pizzu, sladká nočná obloha. Pre labužníkov máme pripravenú chutnú brinzovú pizzu, takže je z čoho vyberať. Pripravujeme pre vás novinku s názvom Pizza dokonalého slovenského muža. Vašu pizzu vám dodáme už do pol hodiny a vždy zaručene čerstvú. Za rozvoz pizze v rámci Levíc a do 5 km samozrejme neplatíte. Bezplatný rozvoz do priemyselného parku či do okolia obchodného domu Tesco či Hypernova je samozrejmosťou. Sledujte nás aj na Facebooku Pizzeria Slovan.